Dobrý deň, vítam vás pri podcaste Me First. Me First znamená naväzovanie vzťahu alebo dôležitosť naväzovania vzťahu so samým sebou. A tento podcast sa venuje rôznym prístupom, vhľadom, metódam, ktoré k tomu vedú, respektíve fenoménom, ktoré trebárs od toho viac odrádzajú alebo limitujú túto schopnosť. A filozofia tohto podcastu vychádza z toho, že práve naväzovanie vzťahu so samým sebou, ktoré obsahuje hĺbkové sebapoznanie a následne vedomé rozhodovanie sa, čo s týmto poznaním urobím, takže tento proces je základným stavebným kameňom nášho bytia. Bytia na istej úrovni, o ktorej som niečo už v priebehu podcastov povedala. Je to úroveň, ktorú by sme nenazývali takým akoby sebe-wellnessom, tak som to myslím nazvala v minulej časti, kedy ide len o naplňanie nejakých krátkodobých vnemov, alebo teda zaznamenávanie nejakých krátkodobých vnemov v zmysle tieto vnemy uspokojiť, týmto vnemom sa oddať a považovať ich vlastne za to my. To je cesta, ktorá je v súčasnom svete dostupná, je vlastne výsledkom nejakého hmotného rozvoja, zisku alebo nejakej komoditnej dostupnosti, ktorú nám priniesol kapitalizmus a je istým spôsobom prirodzená. Proste k tomuto tak sme ako spoločnosť dospeli a trebárs ešte pred 50 rokmi by sme vôbec nehovorili vlastne o tom, ako nám tá premrštenosť možností paradoxne vlastne berie slobodu. Lebo hoci ja som komunizmus a režim pred rokom 89 vlastne ako na vlastnej koži nezažila, ale z toho, čo viem, z toho, čo tak ako vnímam v rámci nejakého historického kontextu, tak vnímam, ako sa diametrálne vlastne premenilo ponímanie slobody a ustanovovania človeka pred tým rokom 89 a po ňom, v zmysle, že predtým sa vlastne túžilo po tej slobode akoby k niečomu, k slobode mať to, dovoliť si to, ísť tam a v tom sa vlastne definovala sloboda, pretože toto nebolo možné, nebolo to dostupné. Kdežto po roku 89, ako keby, samozrejme postupne, ale relatívne veľmi rýchlymi skokmi, sa vlastne dospelo k opačnému fenoménu a dospelo sa k fenoménu, že ja vlastne mám dostupné všetko, ja môžem všetko a až je to taký diktát tej iluzórnej slobody, že vlastne to, že ja môžem cestovať, môžem si vyberať, kde budem žiť, môžem si vyberať, čo budem robiť, môžem si vyberať trebárs v rámci vzťahov, partnerstva, online priestor nám otvoril obrovské vzťahové možnosti, či už komunitné alebo partnerské a tak ďalej. Tak ja mám vlastne pocit obrovskej slobody a vzniká vlastne opačný fenomén, že buď ma táto sloboda ako keby zaväzuje túto slobodu konzumovať takýmto spôsobom a častokrát si ani neuvedomujem, že tie možnosti, ktoré mne sú akoby takto otvárané veľmi rýchlo a veľmi je ich veľké množstvo a doširoka, tak vlastne na mňa vyvíjajú akoby taký tlak toho, že ja si ani nestihnem rozmyslieť, či tú slobodu vlastne potrebujem, chcem, či k nej inklinujem, ale nejakým spôsobom ma všetko núti ju len využívať. Alebo potom dospejem ešte k druhej verzii, ktorá je no, ona je taká až paradoxná, že vlastne už necítim akoby žiadny tlak zvonku alebo žiadne obmedzenie zvonku a vlastne nemám ako keby za čím ísť, že tá sloboda je niekedy paralizujúca. U niekoho je taká, že podporuje k až prepiatej aktivite a pre niekoho je paralizujúca, že vlastne
sa nevie nájsť v tej slobode. Vlastne nemá stimul, ktorý by bol adresný pre neho samotného. A vlastne tým, že všetky tie možnosti sú ako keby na rovnakej úrovni, všetko rovnako môžem, tak ja ako keby nedokážem prísť na kľúč, ktorým si vybrať a do istej miery ako keby sa vzdám nejakým spôsobom toho využívania všetkého, pretože sa neviem pohnúť. No, tak to som ani neplánovala takýto úvod, ale chcela som práve povedať, že sa v tom ako keby už nevieme orientovať. Myslím si, že že to veľmi úzko súvisí s tým objavovaním a hľadaním toho my. A posledné 3 diely o identite som venovala takým rôznym metodikám, takým otváraniam ciest a prístupov, ako je možné sa pozerať na to, kto som to vlastne ja. Ale ono to nie je akoby nejaká abstrakcia alebo nejaká teória len, teda, samozrejme je to aj o tom abstraktnom myslení a o tej teoretickej rovine, ale ono sa to hlavne prejavuje v praxi. Ono sa to prejavuje v praxi práve pri tej konzumácii tých mojich možností a reagovaní na tie možnosti. Alebo nereagovaní, ale vytváraní si priestoru konania. A vlastne v rámci toho, ako sa ja staviam k týmto možnostiam, ako vlastne využívam potenciálnu slobodu, prípadne nevyužívam, prípadne ju konzumujem, prípadne ju kreatívne vytváram, tak vlastne na tom do veľkej miery vidieť, ako ja ponímam samu seba. Kde ja vidím vlastne moje ťažisko, môj potenciál, moje možnosti. A minule som počula tiež v jednom filozofickom podcaste, ktorý sledujem, pekné vyjadrenie, ktoré sa mi páčilo, som si len tak zapísala, teraz sa mi celkom hodí. Páčilo sa mi vyjadrenie, že padáme pod svoje možnosti. Ako človek, ako ľudstvo. Zase v nejakom kontexte. Myslím, že tiež to bolo v kontexte slobody a pravdy. Myslím si, že to bolo v súvislosti s Patočkovou filozofiou a s jeho konceptom pravdy. Inak pravde by som sa potom chcela venovať v druhom podcaste, ale k tomu sa v ďalšom podcaste, ale k tomu sa prepracujeme od práve vnímavosti, ktorú budeme riešiť dneska. Takže toto padanie pod naše možnosti alebo nepadanie pod naše možnosti veľmi úzko súvisí s takým ako vykolíkovaním, aspoň dočasným a takým veľmi ako zhruba toho my a toho, kto som ja a vykolíkovania toho pola, na ktorom ja sa pohybujem. A teraz sa dostávam vlastne k tej vnímavosti a všímavosti, ktorá mi pomáha uvidieť, ako na tom poli pracujem. To sú také ako keby dve formy dynamiky. V niektorom z podcastov som sa celkom obšírne venovala tomu rozdielu medzi statickým a dynamickým, medzi výsledkom a spôsobom. Hovorila som o tom v súvislosti s názvami mojich podcastov a hovorila som o tom, že podstatné mená, ako napríklad aj teraz všímavosť alebo vnímavosť, oni sú nejaká ako keby statická vrstva čohosi. Že dokážeme túto abstrakciu, lebo slova fungujú na abstraktnej rovine, ale za ním máme nejaký znak, za ním máme nejaký obsah. Ale my sa na toto slovo, alebo takto keď to do nášho vedomia ako vojde, takéto slovo vnímavosť, tak my sa na to dokážeme, väčšinou teda tá naša asociácia je statická. Že si predstavíme seba samých ako istým spôsobom vnímavosť, alebo ako my vnímame vnímavosť, ako ju chápeme. A to je nejaká ako statická, vedeli by sme to trebárs opísať trebárs jednou vetou. Vnímavosť je niečo. Ale potom máme vlastne tú druhú dynamiku a tá je doslova dynamická a to je vlastne spôsob, akým my trebárs s vnímavosťou pracujeme, alebo sú to procesy, ktoré k vnímavosti vedú. Prípadne sú to
procesy v samotnej vnímavosti. A tie, keď tú vnímavosť tak ako keby otvoríme ten pojem a pozrieme sa do procesuality toho pojmu, tak tam vlastne je ťažisko na tej dynamike, na tom spôsobe, ako to robím. A toto bude aj téma vlastne dnešného podcastu. Ja, ako som hovorila pri tých 3 podcastoch o identite, tak by som pár ďalších dielov, takú ako menšiu sériu, chcela venovať týmto spôsobom, týmto aspektom, fenoménom, schopnostiam, ktoré prispievajú k tomu vykolíkovávaniu toho my, aj keď je to veľmi také, nemyslím iluzórne v zmysle, že to je nepravdivé, ale netreba sa na to veľmi zamerať. Netreba sa pri tom vykolíkovávaní si povedať, že ak raz na to prídem, alebo raz si tak nejak ako určím hranice toho môjho my, tak to takto platí, je to navždy a je to správne a už nemám s tým prácu. To tak nie je. Treba to brať, že to je taký dočasný stav, prechodný stav, tiež dynamický stav, ktorý je veľmi potrebný na tej ceste, ale není samotným cieľom. Samotným cieľom v konečnom dôsledku je naozaj ako istým spôsobom skôr vyprázdnenie toho My na tej ceste toho kolíkovania na niečo prídeme. My zistíme, že máme sklon robiť to, máme reaktibilnosť v tejto sfére takúto, tu máme tendencie takéto a tak sme si vykolíkovali nejak pole, tak sme ho ako keby objavili a môžeme naň aplikovať nejaké postupy. Ale to je proces, to není niečo, v čom by sme mali zostať práve staticky, ale v konečnom dôsledku nám sa to bude premieňať. Nám sa bude, v tej práci, ako budeme dobrí a bude to postupovať, čo je samozrejme beh na dlhé trate, tak my budeme zisťovať, ako sa nám tom pole mení. Teraz mi napadol taký smiešný poľnohospodársky príklad, ako sa vlastne polia, myslím, že každý 3. rok pole by malo ležať úhorom a potom sa zaseje niečo a druhý rok by sa malo zasiať zase niečo iné a 3. rok zase leží úhorom, že to pole sa ako keby premieňa. To si uzávorkujte, to berte s rezervou, tento príklad, neviem, prečo mi to napadlo. Ale skrátka, že nebudem vidieť to isté. V najlepšom prípade nebudem vidieť to pole stále rovnaké. Budem vidieť, ako tam rastú rôzne plodiny a tie plodiny sa menia. Ten charakter, aj ten kolorit toho pola sa mení a tým pádom ja budem akoby dynamicky pracovať aj s tými spôsobmi, ako na to pole, ako k nemu pristupovať. Tak a keď prejdem k samotnej vnímavosti, všímavosti. Už v minulom podcaste som povedala, že si myslím, že to je prvý veľmi dôležitý bod, ktorý si potrebujeme osvojiť, uvedomiť, rozklúčovať ho, lebo zase nebudem sa tváriť, že som prvá, ktorá toto vymyslela. Vnímavosť, všímavosť, keď aj nebudeme hovoriť o trebárs meditatívnych metódach, kde v meditácii je všímavosť a vnímavosť a podpora všímavosti, vnímavosti vlastne a pozorovania teda, čo všetko veľmi úzko spolu súvisí, kde to je ako primát, ako proste prvý krok, nejaký najdôležitejšia kvalita, s ktorou pracujeme v týchto pri takýchto procesoch, ale samozrejme mnoho koučov, nejakých sebarozvojových prístupov, literatúry, aj psychologickej literatúry s pojmom všímavosti alebo pozorovania pracuje, hľadá vlastne to pole tej všímavosti, vnímavosti, to, čo nám to dáva, kde to má nejaké korene, kam to smeruje, čo v našej osobnosti to integruje, čo to provokuje, rozhýbáva, kam sa vďaka tomuto môžeme akoby dostať, aké sféry nás samých dokážeme aktivovať vďaka všímavosti, vnímavosti. Tak a ja sa teraz možno, no vlastne to som chcela povedať, že
tým, že toto slovo už poznáme, určite, predpokladám, že úplne všetci, a poznáme práve aj nejaké tie konotácie za tým, tak niekedy to je do istej miery už limitačné, pretože my ako náhle chvíľku pracujeme s nejakými pojmami alebo sa vyskytujeme v nejakej sfére nejakého javu, tak to neviem, čím je spôsobené, popravde, možno by som na to prišla, ale nemám to nejak premyslené, ale máme tendenciu si ho stereotypizovať. A tak ako podlieha to redukcii a takej rigidite, že už vlastne ako keby nepracujeme s obsahom toho pojmu, ale už len s nejakou interpretáciou alebo s nejakým odleskom, takým ako čriepkom alebo reflexom v zmysle toho odlesku a ani nie toho obsahu, ale už len toho samotného slova. Že my si vytvoríme taký ako keby zástupný znak sami v sebe a keď započujeme alebo dostaneme sa do kontaktu s týmto pojmom, všímavosť, trebárs, alebo pozorovanie, tak ako keby sa nám tak spustí taký gombík, že jasné, áno, to viem, čo je, to robím a idem ďalej. Že tým, že to už dobre poznám, tak týmto ako keby strácam. Neviem, či s tým máte skúsenosť, ale ja osobne naozaj s tým mám veľkú skúsenosť a hodne som sa nad tým zamýšľala, hodne som to pozorovala vo svojom živote, že veľmi často, keď som v novej situácii, v nejakej novej konštalácii, čohosi, tak ma to hrozne baví. Cítim sa v tom taká živá, taká naplnená. Je to pre mňa hrozne podnetné. Viem to vyslovene, ako keď sa tak povie, že viem to cítiť, viem to nacítiť, tak mi to funguje krásne. Ale prejde nejaký čas a ja vôbec nezmením názor na tie veci. Podľa mňa sú stále rovnako skvelé, stále ma rovnako ako inšpirujú, bavia, ale niečo ako keby mi z nich odchádza. Ako keby v tom prenose medzi tou vecou a medzi mnou sa vlastne tratí tá živosť. A do istej miery si myslím, že to je práve týmto, že my máme sklon ten obsah, to, čo máme pred sebou, tú nejakú vec, o ktorej uvažujeme, alebo situáciu, v ktorej sme, alebo aj človeka, ktorého pred sebou máme, my máme sklon ho tak ako keby... teraz som si spomenula na ten podcast o vzťahoch a láske, že tam som používala hodne slovo, že tak zvecňujeme veci a že ich vlastne potierame nejakými nálepkami, nejakou kategorizáciou a už vlastne nepozeráme akoby do hĺbky tých vecí, ako keby dovnútra tej situácie, prípadne toho človeka. Nevnímame ho na novo práve, ale už len cez tie nálepky, už len cez to spredmetnenie a cez tú kategóriu. A sama na sebe cítim, že sa mi to niekedy deje a aktívne vlastne sa snažím strhávať tie nálepky a ako vlastne sa snažím stále úplne nanovo vchádzať do tých vecí, ktoré ma bavia a zaujímajú, aby som ich aj objavovala nanovo, aby som s nimi nestratila vlastne ten autentický kontakt a aby sa mi nestali vlastne už len kategóriou, aby sa mi nestali pojmom, pretože potom ich stratím. Naozaj už potom vlastne ich stratím a toto je tiež vlastne tá prax. V tomto je práve rozdiel medzi tým statickým ponímaním veci ako nejakého výsledku, ktorého ja sa môžem zmocniť, takto si ho vziať a ako keby urobiť si v tom to-do liste fajočku, mám to. A už sa ako keby tým nezaoberám a zase sa idem zmocniť niečoho iného, privlastním si to, odškrtnem a zase niečoho iného. No, lenže ako náhle ja si to odškrtnem, že si to ako keby privlastním a odškrtnem, tak v tú chvíľu to začínam strácať. A práve ten dynamický spôsob ohmatávania týchto fenoménov toto ako keby nedovolí. Ono na chvíľku samozrejme k tomu ako keby začne dochádzať, ale tým, že ja som v aktívnej praxi, v aktívnej komunikácii s tými fenoménmi, v aktívnom, trebárs v túto chvíľu, ako o tom budem hovoriť, tak v aktívnej vnímavosti, v aktívnej všímavosti a robím ju dôsledne, vždy keď si to, ako keď sa
keď je čas na realizáciu tohto stavu, tak ja vlastne praktikujem. Ja robím neustálu vedomú prax a tým pádom ja oživujem samú seba vo vzťahu s vnímavosťou a tá vnímavosť sa deje tým pádom. Tá vnímavosť není pojem, o ktorom viem, ktorému rozumiem, o ktorom mám informáciu, ale je to aktívny dej, je to proces, je to dejovosť. A vlastne k tomuto by som chcela dneska naviesť v tom zmysle, že tú vnímavosť tak nejak ako budem sa snažiť rozpitvať, že ju nenechám koherentnú ako ustálené slovo a pokúsim sa otvoriť nejak ako procesualitu tej vnímavosti a tým pádom si myslím, že by to mohlo mať zmysel tak pre tých, ktorí s vnímavosťou nejak ešte nepracovali, alebo tak ako trošku možno, ale moc im to trebárs nejde, tak to tak nejak ako úplne nerobia, pretože je to pre nich náročné. A takisto aj pre tých, ktorí o nej hodne vedia, ktorí vedia, aká je dôležitá, ktorí s ňou aj pracujú. Ale dajme tomu, tak ako mne, aj im sa môže diať, že strácajú ten kontakt s tou vnímavosťou a už sa to občas stane len tým slovom. Tak preto, aby sa to dialo, aby to bolo živou praxou neustále, tak myslím si, že by k tomu mohlo napomôcť takéto. To je vlastne to sokratovské dopytovanie. On vlastne bol výnimočný, tvrdí sa, že teda to prvý nejak ako s tým prišiel, že vlastne on sa neuspokojil s odpoveďou akoby správnou v rámci nejakého dobového kontextu. Napríklad odpoveď typická, tie jeho ako cnostné otázky, čo je to spravodlivosť. A v Atenách nejak fungoval nejaký koncept spravodlivosti, tak ten občan mu odpovedal, spravodlivosť je toto a toto. A áno, ono to bolo ako pravdivé v zmysle treba zákona alebo výkladu nejak toho slova v danej dobe. Ale Sokrates sa posadil na vlastne akoby doslovnosť toho, čo ten človek povedal a spýtal sa ho, a prečo si to myslíš? Alebo prečo zrovna takto? Alebo čo v tom vyjadrení znamená toto konkrétne slovo? Napríklad, že konám dobré skutky. A čo je to dobrý skutok? Hej? A ten človek zrazu ako začal, možno, niektorý možno povedal, nezaujíma ma to, idem preč, ale ten, ktorý trošku ako bol takého ako čulejšieho ducha alebo mysle, tak je možné, že ho to zaujalo a začal ako o tom uvažovať. Aha, vlastne, čo je to ten dobrý skutok? Prečo sa to viaže so spravodlivosťou? A čo je dobro? A čo je skutok? A robím ja tie skutky, alebo odo mňa chce spoločnosť, aby som ich robil? Čo je teda spravodlivosť? Je to moja kategória alebo spoločenská? A takto sa to akoby otváralo, roztváralo. No a človek, a nešlo o to prísť úplne s tou najlepšou definíciou, ale išlo o to, aspoň teda ja to tak chápem, lebo s najlepšími definíciami si myslím ani prísť nejde, sú ako lepšie a horšie, ale definície sa aj menia, vyvíjajú vďaka kontextu, vďaka dobe a práve ako definovať niečo, to je vlastne vždy zárodok toho nebezpečia, že to človek ako stratí, že sa mu to vyprázdni. Takže nemyslím si, že zmyslom bolo prísť najlepšou definíciou, ale ako overiť alebo oživiť môj vzťah s tým javom, trebárs s tou spravodlivosťou. A samú seba vo svetle spravodlivosti alebo spravodlivosť v svetle mňa samej nejak oživiť, osvietiť alebo osvetliť. Tak, a teraz ideme osvetliť vnímavosť. Pozorovanie, vnímavosť a všímavosť. Sú to 3 slová, isteže. A mne, ale toto mám čisto ako z nejakej svojej interpretácie, mne sa úplne 100% neprekrývajú, aj keď spolu veľmi úzko súvisia. Ale nebudem to ako nejak definovať, čo je čo, pretože to nemám nejak ako autorizované zo slovníka alebo tak. Je to čisto môj taký ako intuitívny vnem, že pre mňa samotnú pozorovanie, vnímavosť a všímavosť sú trošku nejak ako iné veci. Alebo ja sa v súvislosti s nimi trochu inak cítim. Pri pozorovaní, pri vnímavosti a pri všímavosti. A budem ich len používať v rámci tých situácií a tých javov, ktoré trošičku tak chcem rozobrať. A možno ten rozdiel pre mňa z toho aj bude taký jasnejší. Vnímavosť. Vnímavosť
je slovný druh, ktorý má svoju paralelku v slove vnem. A čo je ten vnem? Vnem je niečo, čo ja zachytím mojim, je to ťažké ako takto nejak ako schematizovať, pretože tie psychologické pojmy sú rôzne, či už to zachytím mojim vedomím, alebo to zachytím mojou myslou. A môžem to zachytiť aj s myslami. Tak vnem je niečo, ako keby, čo sa voči mne javí ako niečo externé. A nemusí to byť externé v zmysle, že to príde vyslovene z vonkajšieho sveta. Ono to môže prísť aj zo mňa, ako trebárs emócia, ktorú dokážem zavnímať. Tu je inak aj taký zašitý, skrytý dôkaz toho, že ja nie som moje emócie, pretože keby som nimi bola, ja ich nedokážem vnímať. To ide ako mimo tejto témy, ale napája sa to na tú otázku, kto som teda v skutočnosti ja, kde je toto my, a vlastne veľa východných filozofických konceptov týmto ako dôkazí alebo dosvedčuje, že vlastne my nie sme naše emócie napríklad, pretože keby sme nimi boli, my nemáme možnosť ich vidieť. My nimi sme tým pádom. Ale tým, že ja mám možnosť vidieť svoju emóciu a dokonca ju môžem zmeniť, dokonca jej môžem trebárs predísť, ale minimálne s ňou dokážem pracovať, tak toto je istým spôsobom dôkaz, že my nie sme naše emócie. A takto môžeme ísť ďalej a prídeme až na to, že my sme vlastne len to nemenné jadro, ktoré je pozorovateľom práve. A s tým súvisí, ono je to zaujímavé, že to je vlastne v tej východnej filozofii aj duchovnej praxi od roku proste 600 pred našim letopočtom, a vlastne súčasná psychológia hovorí to isté, že to pozorovanie je tak dôležité. A v tejto duchovnej praxi to pozorovanie je absolútny základ. Všetci o tom hovoria vo všetkých tých praktikách meditačných, aj iných, to proste je v tom sebapozorovaní. A my teraz môžeme v knihkupectvách proste nájsť knihy Vnímavosť a ja, napríklad, teraz som videla niekde, kde je to vlastne iným jazykom popísané to samé. Takže v tomto sa mi to zdá strašne pekné, že není problém vlastne prechádzať medzi tými systémami, treba z toho duchovného porozumenia bytosti a toho psychologického, a treba akoby byť otvorený tým líniám, trošku ich ako vnímať, že samozrejme prešlo 2000 rokov a jazyk sa zmenil, aj samozrejme veda objasnila mnoho procesov súvisiacich s hormónami a tak ďalej, takže už ako tie vysvetlenia aj naberajú inú šírku, ale nejaké paralely tam jasne sú, tak v tomto zmysle sa mi to hrozne páči, že je to také ako oslobodené od tých limitov. A áno, tak ten vnem je niečo voči mne trebárs externého, a na tom nie je nič také ako extra zaujímavé, ale ide o to, že čo ja s týmto vnemom vlastne robím. Väčšinou pri veľmi takých ako, poviem to slovo, nevedomých dejoch sa deje to, že ja ten vnem zachytím len veľmi zhruba a veľmi rýchlo prebehne taký proces reakcie na ten vnem a môjho vyslovene až buď činnosti alebo myšlienky, proste tá odozva organizmu je veľmi rýchla. Že ja ani dobre vlastne si neuvedomím ten vnem, ale už naň vlastne odpovedám. A ja som si to tak sama pre seba nazvala, že ja zavinujem ten vnem, že ja ho tak ako keby zapúzdrujem a ja skôr, než to vnímam, než naozaj som vnímavá k tomu, čo sa deje, tak ja skôr to zabalím do také ako keby kapsule, dám na ňu práve tú kategóriu a ja reagujem na tú kategóriu. A väčšinou, bohužiaľ, máme sklon kategorizovať tie veci veľmi hrubo. V minulom dieli som hovorila o tých dvoch protikladoch dobré, zlé, a pri týchto vnemoch je to, ako oplatí sa to spomenúť, pretože toto častokrát robíme. My namiesto toho, aby sme ten vnem veľmi akoby vnímali v jeho
jemnosti, v jeho konkrétnosti, alebo tým vnemom môže byť aj celá situácia napríklad, aby sme ju vnímali v jej detailoch, v jej jemnosti, konkrétnosti a boli schopní vedomé s rozmyslom reagovať na jednotlivé rozvinuté fázy toho vnemu, tak, aby nám to prinieslo prospech, aby sme trebárs vyslovene súhlasili so svojimi reakciami, tak my namiesto toho tú situáciu zmrštíme, zabalíme ju do takej kapsule a napíšeme na to trebárs dobré. Alebo na to napíšeme zlé. Hej, teraz to robíme veľmi schematicky. A pokiaľ je toto zlé, tak to 100% odmietneme a robíme všetko preto, aby sme z tej situácie buď odišli, aby sme ju znegovali, aby sme ju nejakým spôsobom opustili, aby sme ju potlačili v zmysle ako odmietli. A naopak, keď tam dám tú nálepku dobré, tak robím všetko preto, aby som ju udržala, tú situáciu. Aby som ju nestratila, aby som ju ako keby využila a tak ďalej. No a toto je také veľmi taká hrubá práca toho môjho vedomia, tej mojej schopnosti vnímať a reagovať a už sa to stáva vlastne potom ako takým automatickým až taký strojovitý spôsob to je potom. Pretože ja vlastne neviem povedať o tej situácii alebo o tom vneme vlastne nič. Ja viem niečo povedať len o tom, že v tú chvíľu ja som zacítila, že to je zlé. A chcem sa tomu vyhnúť. A toto viem povedať. Ale to, čo to je vlastne za vnem, prečo ku mne prišiel, čo mi potenciálne môže dať, čo mi môže vziať, to úplne preskakujem tieto fázy. Že zavinujem ten vnem a riešim ho ako nejakú opakujúcu sa skutočnosť. Neriešim ho ako niečo autentické, individuálne, špecifické, teraz pre túto chvíľu, čo sa týka toho vnemu, a teraz aj pre mňa, pretože aj ja som každú chvíľu iná. A ja mám iné priority napríklad. To súvisí s tými cieľmi, o ktorých sme minule hovorili. A ja keď viem, aký cieľ v danej situácii mám, alebo v danej fáze treba nejakého života, alebo v tom, o čo sa snažím v túto chvíľu v mojom živote, či už profesne, alebo medziľudsky, alebo inak, a príde mi vnem, tak ja ho dokážem vyhodnotiť skrz ten cieľ. Ale častokrát toto nerobím. Častokrát ja viem definovať, že mám cieľ, trebárs taký nejaký ako nie úplne špecifický, aby bol taký univerzálny. No, takým univerzálnym cieľom je mať proste láskyplné vzťahy alebo pekné vzťahy. To je ako príjemné, harmonické vzťahy. To je taký cieľ, si myslím, dobrý a asi ho má takmer každý. Hej, málo kto o tých vzťahoch neuvažuje. No a teraz mi príde nejaký vnem, treba aj z toho vzťahu, alebo toho človeka, s ktorým chcem mať ten láskyplný vzťah, alebo to môže byť iný vnem, to vôbec tak, to nemusí byť od neho, to je jedno, proste vnem našej domácnosti, alebo čokoľvek. A teraz ja mám skúsenosť, že častokrát ľudia tak ako keby rozpoja tieto dve veci. Že oni majú cieľ mať láskyplný vzťah, ale k tomu vnemu sa postavia čisto na základe tej svojej repetitívnej reakcie a ako keby nevnímajú, že vlastne tá ich zavinutá reakcia, alebo teda to zavinutie toho vnemu, nevnímavosť k tomu vnemu ako k nejakej fázovitej situácii, ktorá nesie nejaké posolstvo, nejakú informáciu a ja dokážem tú informáciu nacítiť z toho celého procesu tej situácie alebo toho vnemu, tak toto ako zmrštia, zavinú a napíšu na to trebárs to zlé, že to ako odmietajú. Ale už si vôbec neuvedomujú, že toto odmietnem, to absolútne nekorešponduje s mojím cieľom mať ten láskyplný vzťah. A urobím to treba 4-krát, 5-krát a mne sa ten vzťah rozpadne. A ja sa osobne pýtam, kde je v tomto sloboda? Kde je vlastne ako moja sloboda
Pretože ja som si, dajme tomu slobodne, vedomé, do veľkej ako seba spýtujúcej hĺbky, slobodne určila cieľ mať láskyplný vzťah, treba s mamou alebo s partnerom, to je jedno, so sestrou, to je jedno. A teraz vlastne niečo ma donútilo, alebo ja tomu častokrát ani nerozumiem, čo sa stalo, to čítame tie články však, ako ľudia píšu, treba do psychologických poradní, alebo proste kadejaké na internete, také ako na fórach otázky, že čo sa stalo, ja tomu nerozumiem, prečo odo mňa odišiel, alebo prečo sa mi nedarí zlepšiť tento vzťah. No a z môjho pohľadu častokrát tá odpoveď je v tomto, že ja nevnímam, ja nie som vnímavá k vnemom, ktoré ku mne prichádzajú a nedokážem ich prečítať, nedokážem ako spomaliť tie svoje reakcie, samú seba, svoju reaktibilitu, nedokážem spomaliť, prečítať ten vnem a nie sa čierno-bielo rozhodnúť chcem, nechcem, páči sa mi, nepáči sa mi, dobre, zlé, ale skrátka obsažne, zmysluplne začínať odpovedať na ten vnem. A tam si myslím, že je tá sloboda. Pretože ja mám vtedy moc vo svojich rukách akoby a naozaj vnímam cieľ, aha, tak ja chcem mať láskyplný vzťah. Dobre, ja trebárs s týmto nesúhlasím, čo v tom vneme je. Ale ja mám nástroj, ako to trebárs pretlmočiť, ako otvoriť trebárs inú možnosť, ako ponúknuť riešenie, ako komunikovať s tým človekom. A samozrejme na základe jeho reakcie príde ku mne ďalší vnem a ja možno nakoniec zistím, že ja nechcem mať láskyplný vzťah s týmto človekom. Lebo sa mi nepáči, ako ten človek reaguje. Je to pre mňa ubližujúce, je to pre mňa až deštruktívne napríklad. A vyhodnotím, ale vedome, nie pudovo reaktibilne, bez toho, že ja viem, čo sa deje, tak ja vyhodnotím, že aha, tak možno ja som neodhadol tohto človeka, alebo tá situácia, v ktorej sme sa ocitli, není pre nás prospešná. Poďme revidovať našu situáciu. A všetko sú to slobodné rozhodnutia. Nič ma do toho ako keby netlačí v zmysle stalo sa to, je to mimo mňa. A za toto podľa mňa do veľkej miery, alebo k tomuto, aby my sme si stáli za svojimi reakciami, aby sme vedeli, že oni odrážajú nás, že oni odrážajú naše vedomé rozhodnutia, že oni odrážajú my, že je to tá moja sloboda, ktorá vošla do toho rozhodnutia a do toho, ako ja som pristúpila k tomu vnemu, tak si myslím, že prvý krok je toto rozvinutie vnímavosti, ktoré urobí to, že nám rozvinie ten vnem, to, čo ku mne prichádza. Či už je to tá emócia zvnútra, alebo je to nejaká situácia zvonku. A potom tu je ešte jedna taká vrstva tej vnímavosti, ktorá si myslím, že je tiež veľmi, veľmi dôležitá, pretože tu už ja by som používala to slovo všímavosť, pretože mne samej sa deje častokrát, a nie som 100% jediná, ale že okolo mňa sa niečo deje. Je napríklad v komunikácii, alebo v tej komunikácii, dajme tomu. A ja samozrejme si všímam, čo sa deje. Ja vidím, moje zmysly sú ako otvorené, oni vidia, oni počujú, oni čítajú. V politike sa to častokrát deje, že to, že napríklad ja sa nerozčuľujem nad politickou situáciou, to neznamená, že ja o nej neviem. Hej, že ja keby som chcela, tak ja môžem viesť aj ako celkom kvalifikovaný rozhovor o nejakom aspekte politického smerovania alebo o nejakej politickej osobnosti na základe nejakej intelektuálnej debaty. Ale ja ako keby tento vnem, alebo toto, že som si všimla túto rovinu, ja ho trebárs nepúšťam akoby do seba. Ja na ňu nepotrebujem reagovať. A tu je zase, ako keby toto je trošku už druhá časť, že my máme možnosť mať takú polopriepustnú membránu ako keby okolo seba a
sú dva spôsoby, ako to robiť. Jedno je naozaj taká rezignácia, taká až ľahostajnosť, taká až tuposť niekedy to je, že človek jednoducho nevidí, nevníma, nepočuje, nezaujíma sa, nevníma kontext, nevníma premeny v spoločnosti, nevšíma si druhých ľudí. Proste je taký ako, taký zavretý, taká, no práve v joge existuje taká mudra, ktorou si takto zatvárame vlastne zmyslové orgány a má to svoju filozofickú úroveň, ale niektorí ľudia takto žijú, že sú vlastne uzavretí a nevšímajú si. A potom naozaj ako do nich naozaj neprejde ten vnem, pretože on sa nevytvorí, oni ho ani nemajú, lebo oni ho nevidia v tej realite. Ale potom, no a toto si myslím, že není dobrý spôsob. Toto si myslím, že nás ochudobňuje o našu ľudskosť, vlastne o naše možnosti. Zase ten prímer, keď poviem, že padáme pod svoje možnosti, toto je padanie pod možnosti človeka, pretože človek jednoducho má zmysly, človek je veľmi vnímavý a všímavý tvor. Ale potom je druhý extrém. Potom je extrém, že ja všetko, čo si všimnem, začnem riešiť. A to je podľa mňa cesta do pekla. Keď by som zase nadviazala na nejaký ako duchovný jazyk, všetko, čo ja vnímam, všetky vnemy, ktoré pustím do seba, nechám ich prejsť mojím psychofyzickým aparátom, tak oni vo mne zanechajú stopu. A táto stopa je hlboká. Ona je, ako nemusí byť úplne hlboká, ale keď to robím opakovane, a tým nadviažem na poslednú časť, takú ako viac filozofickú, psychologickú, tak vlastne tá stopa je veľmi hlboká. A práve tieto stopy nás nútia konať tak, ako konáme. To sú ako keby podvedomé zážitky, spomienky, ktoré v nás vytvoria nejaký sklon, nejaký trend, nejakú tendenciu a my podľa nej už repetitívne konáme. A podľa mňa tam končí sloboda. Tam je to je potom iluzórna sloboda, že ja si akože, a prečo by som to takto nemohol spraviť? Veď áno, môžem, ale skús to spraviť inak. A ak to inak spraviť nedokážem, ako môžem hovoriť o slobode? Ja si myslím, že až keď dokážem spraviť niečo inak a na základe toho sa vrátim k tomu, ako som to robil predtým, tak tam môžem povedať, že to je slobodné rozhodnutie. Ale ak tú vec robím tak, ako ju robím, lebo ju nedokážem spraviť inak a tvrdím, že to je moje slobodné rozhodnutie, že to tak robiť chcem, tak to je krátkozrakosť. To človek naozaj neprehliadol tú ilúziu tej slobody a tú ešte aj takéto seba učičíkavajúce nahováranie ega, že toto som ja, tak toto robiť chcem, takto sa mi to páči, ale vlastne nemám nič vo svojich rukách. Nemám vôbec slobodu rozhodnúť sa inak, keby som chcel. A tam naozaj nemôžeme podľa mňa hovoriť o slobode. Takže to je ten druhý spôsob, ako keby premršteného alebo nekontrolovaného, tam nie je žiadna semepermeabilná membrána, poloprepúšťajúca membrána, ktorá vyhodnocuje. Áno, toto k sebe pustím, nie, toto k sebe nepustím. Ale to neznamená, že o tom neviem. Ja mám takú vlastnosť, je ako vtipná, nie je to nič hlbokého, ale ja napríklad vojdem do metra a ja sa ako pozriem okolo seba a ja veľmi dobre, na veľa percent mám vnem z toho, koľko je tam ľudí, čo majú oblečené, koľko ľudí pozerá do mobilu, koľko nepozerá, koľko je tam zhruba detí, koľko je tam starých ľudí. A ja takto, akoby, a chodím takto do metra skoro denne, a treba za ten celý rok ja dokážem len na základe tohto veľmi ako rýchleho, takého povrchového vnemu, práve toho všimnutia si týchto vecí, tak nejak ako vysledovať, ako sa mení móda, aké sú tendencie v spoločnosti, rôzneho typu tie tendencie, hej, napríklad. A ja to pritom nečítam v novinách, ja to ako nesledujem takýmto informačným spôsobom, ale to moje pozorovanie súhlasí na hrozne moc percent s tým, čo sa ku mne dostane treba skrz tie informácie. A je to len o tej všímavosti, ale ja toto s nikým nerozoberám. Ja sa tým nezaoberám, ako keby. Že to je tá všímavosť, že si to všimnem.
keď to potrebujem, že sa ma niekto trebárs na niečo z tohto kontextu opýta, ja to dokážem vytiahnuť z nejakej tej vrstvy pamäte, v tomto nie som zbehla, neviem, ako to máme s tou pamäťou, ale skrátka ja si to všimnutie dokážem takto akoby vytiahnuť, pozrieť sa na to a povedať, áno, ja neviem, dneska tam bolo o mnoho viac senioriek než v iné dni. Ale pre mňa to do mňa to neprejde ako práve ten otlačok. Ja neskonzumujem to všimnutie si. Je to pre mňa proste na úrovni toho vnímania reality. Ale nestane sa to mojou vnútornou realitou. A toto podľa mňa zabezpečuje, tak ako ja si to sama pre seba volám, tá semipermeabilná membrána. No a teraz prejdem k tej poslednej časti. Keď som hovorila o tom, že máme tie otlačky v sebe, tak tá duchovná prax východná o tom hovorí nejakým konkrétnym jazykom. Možno som to už niekde v podcastoch spomenula. Hovorí o tom, že tam máme také ako imprinty, tlačky, volajú sa samskári, alebo potom také úplne až už ako latentné tendencie, veľmi také ako jemné vásany. A mne sa zdá, že o tomto hovorí vývinová psychológia u detí, že samskári a vásany môžu byť z tohto života, ale aj z predchádzajúceho. Hej? A psychológia sa moc teda predchádzajúcimi životmi nezaoberá ani až tak úplne prednatálnym vývojom. Ale začínajú, keď sa plod narodí, keď sa dieťatko narodí. No a mám tu takú fakt ako populárnu psychologickú knihu, není to nič autoritatívne. Volá sa Nájdete si svého Marťana a je to on asi není úplne vyštudovaný psychológ, vyštudoval gymnázium, pedagogiku, univerzite v Brne, no, ale má ako keby lektorské kurzy psychológie a teda tá kniha je akoby psychologická, volá sa Marek Herman. A tá kniha je venovaná vývoju a psychológii detí, hlavne do 6. roku života. A popisuje tam presne tento systém. Tento systém ako keby vhádzovania semienok do vedomia, do mysle, do duše, to je vágna terminológia, detí, od rodičov hlavne, ktoré tam ostávajú. A ostávajú tam paradoxne, je to teda 6 rokov života, je to strašne krátučký úsek, ale on tvrdí, že za týchto 6 rokov života my nasajeme 85% svojich vzorcov a svojich neskorších reakcií a svojich neskorších svojho správania vlastne. A tieto semienka, ktoré sa nám v tých 6 rokoch, v tej dobe tých 6 rokov do toho podvedomia, nazvime to, dostanú, tak tam sú do smrti. Oni tam vydržia celý život a z nich vlastne my žijeme istým spôsobom. Je to, na jednej strane to úžasná správa v zmysle porozumenia, čo ja môžem treba spôsobiť alebo urobiť, respektíve neurobiť pre to maličké dieťa, pre tú novú dušu. A zároveň je to samozrejme hodne desivé, že to je takto neoblomné istým spôsobom, že vlastne častokrát nevedome, a tu je ten najväčší problém, lebo veľakrát dobré úmysly sa chovajú veľmi nevedome a rodičia častokrát nevedome robia pre svoje deti zlo jednoducho. Robia pre nich, pripravujú im náročnú cestu. Isté, že môžeme hovoriť o tom, že to zlé, čo si, alebo to náročné, čo ja si v detstve, čo dostanem do duše, tak vlastne je to moja štartovacia plocha na to, aby som o to intenzívnejšie so sebou trebárs mohol pracovať, aby som mal o to väčšie vykolikované pole, na ktorom ja sa môžem pohybovať. Ale na druhej strane pracovať akoby aj z pozície rodiča s týmto vedome a trebárs trošku zľahčiť dieťaťu ten vývoj a to objavovanie týchto mechanizmov psychologických, tak by bolo fajn. A myslím si, že on tam aj píše, že to hovorí veľmi takým ako zrozumiteľným a vľúdnym jazykom. A je to pravda, tá kniha je taká, ako dobre sa číta, je to také čítanie naozaj pre každého. Pamätám si, že raz mi jedna kamarátka, mladá vlastne mamka, on cieli zrovna na mladých rodičov
A ona mi povedala, že keď tú knihu prečítala, tak ju chytila frustrácia, pretože si uvedomila, čo už všetko vlastne nemôže vrátiť späť, s čím všetkým sa tie deti budú musieť v budúcnosti vyrovnávať. Takže ako, áno, môže to spôsobiť aj takúto trošku paralýzu, že aké je to všetko krehké. On tam hovorí úplne také príklady a ja s nimi ako súhlasím. Ja si myslím, že napriek tomu, že ono je to písané tak ako takým ľahkým jazykom, takže častokrát práve v takých ako nepozorovaných momentoch, keď nám sa zdá, že my nerobíme nič zlé, veď to predsa nemôže ublížiť takýto ako vtip napríklad, alebo takáto pochvala naopak. Ale on hovorí práve, ako jednotlivá voľba slov a slovných konštrukcií môže viesť naozaj k trvalým vzorcom v správaní tých detí. V tom, a potom samozrejme dospelých a ľudí. Ako vlastne my sa v detstve učíme na výkon, ako my sa učíme na to, že čím viac zjeme, tým sme lepší, čím viac vykakáme, tým sme ako šikovnejší, že proste sa hodnotí neustále, ako pekne namaluje maminku na papier, či toho vienko je krátke alebo dlhé, proste všetko sa ako keby hodnotí, za všetko sa deti chvália, alebo sú rodičia, alebo hovoria také veci, že maminka bude smutná, alebo dokonca tam hovoria až takú schému, ktorá je veľmi nebezpečná, že ocko z toho ochorie a tak. A potom náhodou ocko naozaj ochorie, samozrejme, pretože sa zle obliekol, alebo ho ofúklo, alebo čokoľvek. Ale ten detský svet je veľmi citlivý a to dieťa si proste spojí, že asi urobilo niečo zlé, lebo ocko ochorel. A sú to rečové akty, ktorým myslím si, že málo kto prikladá nejakú vážnosť, ale myslím si, že aj po prečítaní tejto knihy by aspoň ako niečo v tej všímavosti a vnímavosti toho, ako ja čo vypúšťam, tu na je to mierené na tie deti hlavne, lebo tie majú tú špongióznu vnímavosť, že naozaj si berú vlastne viac menej všetko z toho, čo im dáme, je to pre nich formujúce. Ale takto to funguje všeobecne. No a potom spätne vlastne je tam hrozne dôležité si uvedomiť, alebo teda je tam možnosť si uvedomiť, že mne sa toto dialo tiež v tom detstve. My, ktorí sa venujeme tej duchovnej praxi, tak to chápeme ešte aj z tých minulých životov a tak ďalej, ale stačí úplne už len v tom detstve. A ja si uvedomím, že ja mám kopu týchto semienok, ja mám kopu týchto odtlačkov, on to nazýva, myslím, tie vnútorné hlasy, ktoré mi hovoria, čo mám robiť. A ja ich bohužiaľ počúvam, lebo oni sú tak známe, sú tak vtelené a žijú so mnou celý život, že ja ako nechápem, že oni nie sú ja. A používa tam potom dáva tam pár nástrojov, ako trebárs je možné s tým v dospelosti pracovať. A to je vlastne tá druhá strana. Nie len ako uvedomiť si, čo ja môžem spôsobiť trebárs tým deťom ako rodič, ale aj naopak, čo bolo spôsobené mne a čo s tým ja teraz môžem robiť. A to je vlastne to, o čom sme ten minulý podcast dlho hovorili. O tej druhej fáze. O tom, keď tá vnímavosť, všímavosť mi ukáže niečo, ja už zachytím, že ja reagujem impulzívne, že reagujem podvedome, že reagujem nevedome vlastne, že ja sa nerozhodujem pre túto reakciu, ale nejaká moja automatika sa pre ňu rozhoduje a ja už to zachytím a to je skvelé. Toto zachytiť, to je úžasný krok. No ale je to prvý krok. A potom vlastne práve ten Marek Herman o tom hovorí, že keď už dokážeme započuť ten vnútorný hlas, ktorý nás núti niečo robiť, tak máme možnosti, ako ho začať oslabovať. Ako vlastne nechať ten hlas ísť a tým sa otvorí priestor pre počúvanie toho môjho vnútorného hlasu. No a o tom, čo je ten môj vnútorný hlas, tak ako som už nedávno, teda v tomto podcaste, ako som už narazila na ten pojem pravdy, tak niekto to nazýva aj moja osobná pravda. A čo je tou mojou osobnou pravdou? Ako ju nejak započuť? A čo to je vlastne fenomén pravdy? A prečo by bolo hodno sa k tej pravde vzťahovať a byť na ňu vnímavý, všímať si ju? Tak k tomu sa rada vyjadrím v ďalšom podcaste. Je to moja srdcová téma pravdy. Je to moja osobná téma. Zamýšľam sa nad ňou z rôznych hľadísk, takže sa na budúce budem sa tešiť na tému a budem sa tešiť na vás. Pekné dni, možno sa uvidíme až na konci leta. Ak to tak bude, tak si ho užite, dávajte na seba pozor.